Ahojte, moje meno je Mišo Jerebka, zdravím vás z YouTubeového kanálu Motofan Vlog, ktorý patrí jedinému a tým pádom najlepšiemu printovému médiu, ktorý sa venuje motorkám na Slovensku a volá sa Svet motocyklov. Pokiaľ náš kanál ešte nesledujete, určite tak spravte stlačení tlačidla subscribe. Teraz sa pôjdeme spolu pozrieť na model, ktorý je pre BMW Motorrad asi najdôležitejší, úplne najkľúčovejší a je to úplne nové GSO. Táto motorka je legenda a myslím si, že netreba o nej nejak extra veľa rozprávať. A nové GSO nie je evolúcia, ale je revolúcia, pretože na tej motorke je v podstate komplet všetko nové. Dizajn klasika ja nejak hodnotiť nejdem. Predné svetlo už je 300 000 krát rozobraté vo všetkých možných fórach. Ja len k nemu poviem, že ráno, keď sme začínali jazdiť, bolo trošku také prítmie a bolo vidieť, že to svetlo pracuje, ale nejak extra bližšie k tomu neviem nič povedať, teda ako to konkrétne funguje. Sú dve verzie, klasická, ktorá má 21 lediek a Pro verzia, ktorá má dokonca 47 modulov. Je to teda Matrixové svetlo, je integrované do jednej šešovky aj stretavačka, aj ďalkové. Je to v podstate taký úplne, že asi ikonický prvok tejto motorky je totálne iný, je strašne diskutovaný a BMW sa tomu veľmi teší. Celkovo, čo sa toho dizajnu týka, tá motorka je brutálne kompaktná. Keď sa na to pozriete, ona aj na tých fotkách vyzerá o dosť menšia, aj reálne je menšia. Je celá nižšia, kratšia, skrátka je kompaktnejšia. A toto BMW chcelo zastaviť ten trend, že naberáme silu, váhu, rozmery, skrátka, tomuto je koniec. Prvá vec, prečo to GSO môže byť takéto malé, aké je úplne nový motor. BMWčko nemalo nejaké brutálne reči okolo, že čo tu všetko máme nové, ale fakt ten motor nie je len prevrtaná 1250, ale je to kompletne nová pohonná jednotka, ktorá má prevodovku šupnutú pod motor, tým pádom je úplne krátka. Zaujímavosťou je, že valce sú priamo v línii, sú úplne symetrické, čiže v podstate aj napravo, aj naľavo máte rovnaký priestor na nohy a napríklad, keď dávate nohu dole zo stúpačky pri nejakom offroadíku, niečo podobné, tak ten valec je pocitovo ako viacej vpredu, máte tam viacej miesta. Čo sa toho motoru týka, samozrejme má technológiu ShiftCam, čiže je tam variabilné časovanie, zdvih ventilov a nasleduje presne ten trend, ktorý začala tá 1250, že to má fakt silu. Tento motor podľa mňa sa úplne smelo môže postaviť vedľa Multici alebo 1290 Super Adventury a akože to fakt šlape. Tam, kde vrcholí krúťach, tam začína ten výkon jednoducho. Fakt to ide ten motor fakt, že brutálne dobre a ja sa strašne teším napríklad na R-ko, keď príde s týmto motorom. Rám je tiež nový, už tu nie je ten trúbkový rám a to ma teda ako keby nie, že mrzí, ale je to ďalšia zmena, pretože už aj ten dizajn je taký uhladený, taký uprataný. Je tu lisovaný rám z ocele a na nie je priskrutkovaná hliníková podsedlová časť. Chceli to konštruktéri urobiť úplne celé variabilné, čiže tá motorka môže byť v trophy verzii, alebo v tejto základnej, alebo v triple blacku, alebo v 719 option, ale ten základ je v podstate stále ten istý. Inovovaný je samozrejme aj predný telelever, zadný paralever, čiže v podstate tu neostal naozaj kameň na kameni. V rámci výbavy GSO môže byť fakt naložené, môže mať elektrický štít, môže mať adaptívny tempomat s radarom, ktorý je v prednej časti, môže mať varovanie pred kolíziou čelnou, má vzadu radar, ktorý sníma zadnú časť motorky, má sledovanie mŕtvych uhlov. Jednoducho tá motorka je fakt brutál naložená elektronikou. Dostala brzdy veľmi podobné ako má RT 1250, čiže Full Integral ABS Pro. Je to systém, ktorý dokáže sám generovať brzdnú silu. Práve kvôli tomu adaptívnemu tempomatu tam tento systém bol potrebný. Ja som aj od kolegov počul trošku ako keby také rozpačité názory na tú brzdu. Za mne nevadilo, pretože ja som si motorku nastavil tak, aby tie brzdy fungovali klasicky oddelenie a nemal som s tým absolútne žiadny problém. A z druhej strany, podľa môjho názoru, bežný užívateľ si to v podstate ani nevšimne, že tie brzdy sú pocitovo nejakým spôsobom iné. Výkonu majú na rozdávanie a v rámci brzdového systému, pokiaľ som si to nastavil tak, ako som chcel, tak GSO ma jednoducho totálne vyviedlo z kľudu práve tým, ako fungovalo.
A mám na mysli na ceste, pretože to GSO na ceste šlapalo dobre vždycky, áno, bola to pohodlná motorka, všetko to robilo, jednoducho sa to manevrovalo, krásne si to líhalo do zákrut, výkonu to malo relatívne dostatok, ale toto dokáže fakt, že jazdiť kakao. A to som na GS v živote nezažil. A aby som sa vrátil k tým brzdám, práve po jednom fotení jednoducho rovina, plný kotol, potom predná, celá váha na predku, len som sa trošku zúpol a tá motorka sa jednoducho postavila, prebehla 30-40 metrov po prednom, potom sa to znova spravil zás 20 metrov po prednom. Jednoducho toto sa mi na GS v živote nestalo, na žiadnej. Čiže toto je na ceste, alebo vie byť na ceste také športové, ako nikdy v živote nebolo. To je z môjho pocitu asi najväčšia zmena, akú GS zaznamenala. Mali sme offroadovú sekciu s trofinou. Čo sa týka toho offroadu, ja nie som nejaký akože brutálny offroadiak, ale teda zvládol som všetky tie traily, aj tie, čo sme nemuseli, tak som sa dobrovoľne prihlásil, že jasné, že idem. Jednoducho tá motorka v tomto je taká, aká bola. Stačí sa pozrieť, držať plyn a jednoducho zvládne to. Je to fakt jednoduché a až máte pocit, že tá motorka všetko robí za vás a ono to viac menej tak je. Čo sa týka variability, sú tam 4 verzie a naozaj vyslovene môžete si vybrať sedlo, buď stupňovité, niekoľko výšok, XY vecí, naozaj tá motorka sa dá nakonfigurovať presne podľa vás. Veľmi zaujímavá vec, aj nádrž je taká plochejšia a má prednú časť čalúnenú. Práve pri tom offroade to bolo naozaj citeľné, že tam ten človek má veľa miesta a tá motorka je naozaj v oblasti tých kolien, keď na tom stojíte, veľmi subtilná, čiže fakt sa na tom parádne behalo aj mimo cesty, teda mimo tých spevnených povrchov. Mali sme to obuté na Karo 4, čiže novinka je od Metzleru a za mňa tie gumy fakt, že fungovali super. Najprv som si trakčnú nechával v Enduro Pro mode a potom som ju vypínal úplne, pretože tie gumy sa do tej šotolinky, ktorá teda prevládala, fakt, že hryzli veľmi slušne. Tlaky boli plus minus 2 bary, takže bolo to jemne podhustené a naozaj tie pneumatiky šlapali úplne nadpomery. V rámci noviniek to, čo GS nikdy nemala elektricky nastaviteľný štít a tých featuriek je, tak, ako som povedal, relatívne veľa a zmenilo sa aj ovládanie. To ovládanie pribudlo tu tlačidlo, ktoré je v podstate rýchla voľba a to ovláda potom kolíska tu na ľavej strane, čiže dám si napríklad rýchlu voľbu na spomínaný štít a môžem si to kolísko ovládať hore-dole, alebo dám si rýchlu voľbu na trakciu a zase kolískou hore-dole si viem uberať alebo pridávať intervenciu alebo zapnúť, vypnutú trakciu. Skrátka je tam viacej tých ponúk, ktoré závisia od výbavy. Čo sa týka tej motorky, najlepšie bude, keď si spravíte na ňu názor sami, lebo už teraz, ako náhle končí event, už naše dealerstva na Slovensku, Tehmoto v Bratislave, MD Bavaria Žilina, Motoshop Žubor Banská Bystrica, K-Moto Košice, už viem, že majú predvádzačky a na tej mašine sa dá povoziť, takže určite to ako keby nenechajte tak, ak o to máte možno záujem, alebo ak ste len zvedaví, skúste sa s nimi dohodnúť, prevezte sa a spravte si na to svoj názor, pretože toto je kvázi také povinné čítanie asi každého motorkára, lebo pri pive není možné, aby sa GS asi nespomenula. Čiže nová éra legendy a GS je za mňa v každom ohľade lepšia než kedykoľvek predtým. Takže zasa asi podarilo nemožné a vylepšilo sa dokonale. To je všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.